Takže ak prídete sem ku tomu hečku, ja len sa pozriem, či to mám. Jo, mám. Takže ak to nemáte, tak prídete, pôjdete k tomu húčku, dáte, aby ste pokecali s Lestrom a potom sa vám tu tak ukáže hečko ďalšie, kde tam budete mať dialog a potom s vami pokeca Lester. A potom môžete odomknúť to. Takže myslím ako arkádu. Tieto HSV worky a tie time triály, potom tie junk time triály a toto, aj tie RC bandito, sa tam opakujú každých 7 týždňov, takže neviem, cca tak 7 týždne, tak to presne neviem, ale opakujú sa stále na tom istom mieste. Len tak pre informáciu. Dobre, už som o chvíľu tu a ďalej neviem, čo mám robiť. Porozmýšľam a uvidíme sa tam. Dobre, už som tu, takže ideme ich tam rozstreľať. Hodíme tu jeden granát. Tak. A jeden prežil. Tak, tu máš jednu. Teraz mi treba nájsť kód. Aha, tu je. Takže 28, 11, 97. Dobre. Tak. 28. 11. 97. Tak, zoberieme to. Teraz vidím von. Dúfam, že je tu nejaké miesto, kde môžem ísť. Á, tam je. Dobre. Tak, jak stvorené pre mňa. Tak. A čo som dostal? Á, do acid dvopky. Najjednoduchší biznis. Mám $500. A môžem ísť zároveň aj do bunkru. Tak, krásne, $500 000. Ja kedy natočím, ako predám. Tak, zoberieme. Ideme ho predať. A ja sa s vami tam uvidím, keď tam budem. Takže, už som tu. A potom vám ukážem, že nemusel som nič do toho dať. A pre mňa modované účty sú také úplne zbytočné. Tu sa naučíš úplne jednoducho hospodariť s peniazmi. Takže pozrite, mám tu nočný klub. Potom mám tu agency, office, potom mám tu autoshop, 2 warehousey, potom mám tu hangár, bunker, MC, VIT, a to je zatím všetko. Potom, keď tak toto budem pokračovať ďalej, tak do 100 level budem mať cca, myslím, že skoro všetky biznisy možno. Takže ideme robiť jarda. Takže hovorím to pretože tam sa úplne pre mňa modované účty niekedy nedávajú zmysel, pretože
ty sa nenaučíš hospodáriť s peniazmi. Ty nevieš čo je dobré, lebo väčšina ľudí kupuje hneď auto a to je zle, pretože auto ti nedá nič. Sice, dobre, motorka, tá hakúča motorka mi dá dačo, pretože robím to time triály. To akože to má ceca výnimky, toto. Ale tie ďalšie auta, napríklad pozemné alebo vzdušné sú oveľa lepšie. Napríklad Raja, ale to nie je auto. Dobre, takže tu budem robiť od toho David Englisha otravného. No, späť veci. Ty urobíš, čo ja viem, napríklad kúpiš si auto a zarábaš takisto peniazy, jak si zarobil predtým. Kúpiš si nejakú nemovitosť, kúpiš si nejakú nemovitosť a zarobíš teraz oveľa viacej peniazy a oveľa rýchlejšie peniaze, než si zarobil doteraz. Napríklad, ty si kúpiš, čo ja viem, dajme tomu Office. Sice nie je tak skvelý, pretože musíš ešte kus dať do toho peniaze a potom ti začne skoro sám zarábať peniaze, pardon. Ja neviem, čo mám s tým. Takže ty dáš 1 250 000 a potom dávaš 18 000 a 2 000. Ty potom zarobíš, myslím, že 200, daj čo, teraz si nespomeniem čiastku. Takže už sme tu. A čo ti dá auto? Dá ti auto peniaze? Ja si myslím, že nie. Napríklad, dobre, ak má HSV upgrade a ty urobíš HSV ten work, ten čo som robil, čo trval 8 minút a no neviem, a potom prídeš ku tomu typkovi a dostaneš zdarma upgrade, takže si môžeš hneď robiť ďalší HSV time trial, že by si zarobil peniaze. Takže úplne jednoducho. Ešte mi treba jeden. A tu je. Dobre. A ja sa ozvem, keď tam už budem. Tak a stretnem policajtov. Dobre, takže už sme tu tak. Idem odozdať tomu English Daveovi. OK, to čo bolo? Tak. S týmto lietadlom sme ešte nepristali na Maze Bank, ale ja už to nechám takto. A viem to kvôli tomu, pretože tam nemá také ohnuté na tom krídle tú takú, viete, myslím, takú, neviem, tuto máte obrázok. Takže fajčar jeden. Ja mu dám. Takže dostali sme 50 000 a ideme späť. Takže ak by ste chceli viacej takých videí, takých tutoriál
napríklad z nejakej hry, ktorú by som mal a mal by aj stiahnutú. Napríklad zo Fortniteu, jak rýchlo zarobiť levely. Akurát tu robím a striham zároveň. Tak môžete mi napísať do komentáru. Idem teraz kúpiť Yard, tú misiu. Tak, áno, paráda. Dúfam, že potom viem kúpiť naspäť toho krajšieho, toho červeného. Tak toto nechcem, toto mi takisto netreba zatím. Drahé to je, tak potom ukážem, jak už je celý vylepšený. Tak, mám aj na mojom hlavnom účte tu tak. Niekedy sa vám tam veľa spavne. A mne sa spavnú tu tak. Tak, teraz tu budem mať ukážku. Tu máte čas, kedy to už bude. Kedy už budem ready. A uvidíme sa onedlho.
rozmýšľam, že by som urobil to na časti. Tu máme 3 auta a už toto videjko natáčam, myslím, že 19 minút. Tak. Takže tu ešte nechám niekto keca, robíme trošku a potom v ďalšom videjku budem pokračovať. Ja budem ešte pokračovať teraz, vy to uvidíte a pondelok a ne, piatok, myslím. Takže myslím, že v piatok cca na neviem, tak toto ešte nechám a uvidíme sa potom.